Či už patríte k trhačom asfaltu, alebo k vyznávačom pomalého vyhliadkového šoférovania, dajte mi 2 minúty a ja vás presvedčím, že evidovaním jazd superfaktúre ušetríte ohromne veľa času a nákladov. V prvom rade zadajte parametre vášho auta. Pokojne si postupne môžete pridať celú svoju flotilu. Najdôležitejšie je, samozrejme, evidenčné číslo a spotreba. Ale vhodné je vyplniť aj ostatné údaje. Napríklad si vybrať, či je to súkromné alebo firemné auto, zadať stav kilometrov aj meno šoféra. Aby ste mali veci na poriadku, evidujte si k autu vždy aj všetky tankovania. V prípade firemného auta sa toto tankovanie uloží aj do vašich nákladov. Vďaka tomu sa pri evidencii jazdy cena za palivo automaticky prednastaví práve z vašich tankovaní. V opačnom prípade tam uvidíte priemernú cenu, načítanú zo štatistického úradu. Jazdu si môžete evidovať rovno ku konkrétnemu klientovi alebo do mesta. Zvoliť si tiež môžete, či išlo o firemnú alebo súkromnú jazdu. Vyberte klienta zo zoznamu, vzdialenosť sa vypočíta automaticky a rovno sa pridá aj cesta naspäť. Musíte sa predsa vrátiť do roboty. Ak jednou cestou vybavíte aj ďalšieho klienta, rovno si ho pridajte. Znovu sa vzdialenosti prepočítajú a dole máte celkovú dĺžku aj náklady na cestu. Pár sekúnd a nová jazda je na svete. A teraz to úplne najlepšie. Povedzme, že viete, že ste najazdili 2000 km, ale neevidovali ste si jazdy manuálne. Superfaktúra vám dokáže tieto jazdy pripomenúť. Zadajte vzdialenosť, prípadne sumu požadovaných nákladov, zvolte klientov s dokladom v tomto období, prípadne klientov vyberte sami, čári mári a jazdy sú na svete. Okrem základných údajov tu máte aj odkaz na doklad, na základe ktorého bola jazda vygenerovaná. Skontrolujte, prípadne upravte zoznam a uložte. Jazdy už potom stačí iba vyexportovať pre potreby účtovníctva, alebo ešte lepšie, urobte účtovničke prístup k vášmu účtu, nech si ich vyexportuje sama. Toho, čo dokáže naša kniha jazdy, je však oveľa viac. Užitočné tipy a triky vám ukážem v nasledujúcom videu.